Božím slovom. A pozrite si výplod 21. pyšného nafúkaného tvorstva, koruny tvorstva ľudí. Nie Boh povie, či ty budeš muž alebo žena, to ja nafúkanec, liberálny genderista poviem, či budeš muž alebo žena. Budeš to, čo sa cítiš. Pekná hlúposť. Pekná hlúposť. Povedal som v prednáške, ideológia gender je proti Bohu, ideológia gender je proti zdravému rozumu a vede, ideológia gender je proti prírode a ideológia gender je proti našej ústave a proti našim zákonom. Ten, kto poruší zákon alebo ústavu, tak ho trestajú, ale ešte není vlastizradca. Ale ten, kto zakerne púra naše zákony a zakerne púra našu ústavu, to je vlastizradca. Pozrite si vo svetle Evanjelia na tých, ktorí sa uchádzajú o post prezidenta. Pozrite si na tých uchádzačov, ktorí sa uchádzajú o post do Europarlamentu a do Slovenskej národnej rady. Z plnosti srdca hovoria ústa. Slepý nemôže viesť slepého. Obidvaja do jamy padnú. Pozrite, kto sa nebojí a nehanbí prihlásiť ku kresťanským hodnotám. Ale jednoznačne, keby ten robil pokánie, keby tamten robil tamten, nič nepočujeme o tom, že by svätý Pavol povedal, prepášte, bo zabil som vám dceru a vám som matku a vám sestru. Ale počujeme, jak Pavol sa hlási hodnotám Ježišovi, pre mňa žiť je Kristus, zomrieť Kristus, hlási sa tým hodnotám. To je jeho pokánie. Čo je pokánie? Oprava to, čo som pokázal. Predtým som bol po našom, by sme podali eštebak a zabijak. Platilo by to. Vyhľadával a zabíjal kresťanov. To robili eštebáci. Ale dôležité, čo som teraz. Hlásim sa k hodnotám kresťanským. Z týchto vyberajte kandidátov. Z týchto vyberajte kandidátov. My nemáme v písmu napísané meno prezidenta, europoslanca a vodcu, ale máme jeho habit, ako by to mal vyzerať ten muž a tá žena. Ako by mal vyzerať? Ten, kto si svieti jak s baterkou na všetky veci a opiera sa pekne o písmo. Ten bude dobre viesť náš národ. Odvážne sa hlasí. Odvážne sa hlasí, ale odvážne. To musí byť jasné, jak bičom, keby plesne. Pif! Žiadna ideológia gender. Tč! Von s genderom. To nesmie byť len diplomat. To ja hovorím, to musí byť buldozer, ktorý sa otočí a s radlicou vytlačí ten hnoj liberálny ideológiu gender. Von zo Slovenska. Von. My toto nechceme. Takých poslancov treba voliť. Takých kandidátov za prezidenta treba voliť. Ten, kto sa otvorene prihlási k istanbulskému dohovoru a ho podporuje, nevoľte ho. Nevoľte ho. Môže byť tip-top diplomat. Tip-top diplomat. Nevoľte ho. Ten, kto vie, čo je gender a podporuje gender, je vlastizradca. Za tým si stojím, aj keby ma mali zavrieť, zastreliť, toto neodvolám. Vlastizradca. Či to bude prezident, či to bude europoslanec, alebo poslanec Slovenskej národnej rady. Pácha ťažký hriech, ťažký hriech pácha, lebo národ vovádza do omylu a przní nám naše deti. Ideológia gender. Genderisti sa nehanbia, neboja przniť naše deti. No a my sa nehanbíme ani nebojíme ich brániť. Preto sme tu. Amen.